Druhý adventný víkend sa v Partizánskom niesol v znamení punčobrania. Pripravili ho členovia občianskeho združenia Užitoční ľudia v spolupráci s mestom. Partizánčania a obyvatelia okolitých obcí sa tak v sobotu 7. decembra mohli v spoločnosti blízkych a známych zísť na námestí Slovenského národného povstania a vychutnať si pravú vianočnú atmosféru. V celom svete, alebo teda hlavne na Slovensku, vo väčších mestách, to je už pravidelná vec, že sa robia takéto handmade trhy a podporujú sa tí šikovní ľudia, aby sa jednak zachovali tie remeslá a jednak sa podporovalo to nové. A v Partizánskom to zatiaľ nebolo, tak sme sa podujali, že zorganizujeme takúto akciu. Na punčobranie prišlo svoje umenie a výrobky predstaviť až 44 lokálnych predajcov, farmárov či pestovateľov. O pestrosť a možnosť výberu tak rozhodne nebola núdza. Na Baťovianskom rinku, tak ako aj na tomto podujatí, máme handmade predajcov, alebo teda po slovensky tí, čo doma vyrábajú ručné výrobky. Sú to všetko ľudia, ktorí v malom to robia viac menej ako svoje hobby. Ale máme tu aj predajcov, ktorí sú ako keby firmy. Máme tu občianske združenia, tretí sektor. Centrom mesta rozvoniavali chute a vône od výmyslu sveta. Nechýbal punč, varené vínko či teplý čaj. Rovnako úspešné boli aj chutné dobroty či rozličné výrobky šikovných ľudí. Som z malých Krštenian, chodím so svojím synovcom, pomáhať mu. No a predávame alkopunč, nealko, medovinu, varené vínko biele, višňové, rybezlové, potom máme ponuke zemiakové špirálky, komu by chutili zemiakové plácky a klobáska s horčicou a s chlebikom. Som z kvetinovej farmy v Navojovciach a ponúkame dneska nie rezané kvety, ale rôzne semienka, hľuze a prírodné dekorácie ako venčeky a svietniky. My ako skrašľovací spolok Partizánske chceme oživiť Baťovany a rady by sme oživili to, čo bolo v Baťovanoch dobré. Jednak by sme aj chceli prinavrátiť názov a hrdosť na baťovskú tradíciu a preto robíme veci, ktoré súvisia s Baťovanmi. To znamená, kreslíme porcelán ručne, vyrábame baťovské domčeky, máme tu rôzne baťovské také vykrajovátka. Prišli sme z Ostratíc a všetko, čo tu vidíte, nebolo nikde kupované, ale vypestované v Ostraticiach. Máme tu čerstvé jablka, sušené jablka, máme tu ovocné nektár, máme tu varené víno, potom tu máme jablkový punč, potom tu máme aj dňalko punč, to je pre deti, to je tiež z jablkovej šťavy a rybezlovej šťavy, všetko z nášho ovocia. Predajcovia neprišli len predávať, ale aj zabojovať v súťaži o najchutnejší punč. Nerozhodovali však organizátori podujatia, ale samotní návštevníci. V každom stánku dostanú lístok, farebne je každý rozlišený a budú ho môcť potom vhodiť pri nás do tej urny. Máme pripravenú krásnu cenu, krásny taký hrnček, ktorý nám vyrobili výtvarníci zo súkromnej základnej umeleckej školy, ateliér Štefán Janco, čím im sme naozaj vďační. Šikovní ľudia z občianskeho združenia mysleli aj na prírodu. Návštevníkov v predstihu vyzvali, aby šetrili životné prostredie a priniesli si vlastné šálky na miesto kupovania plastových pohárikov. Keramické hrnčeky s motívom podujatia ponúkali aj vo svojom stánku.